Takže Michal, čau, vítame ťa u nás. Dík, že si prijal pozvanie. Môžeme začať teda tým fightom, ktorý si mal teraz na poslednom GCF Challenge Cage Fight 5, ktorý bol v Brne. Proti tebe nastupoval Martin Scholz. Zhrň pár vetami fight. No ako super, bol veľmi tvrdý, to musím priznať. Bol už natrénovaný, a tak aj ja som bol natrénovaný, makal som. Ale okrem tej chybičky, čo sa tam stala, tak myslím si, že čo sa týka organizácie a zápasu, tak to malo veľkú úroveň. A dosť sa mi to ľúbilo, čiže určite príjmem aj na budúce pozvanie, ak bude. Potom, jak si dám dokopy ruku. Jasné. Ambície pred fightom boli jednoznačné? Išiel som tam s tým, že hlavne urobiť dobrú show a ukázať, presne tak, ukázať, čo mám natrénované. A s tým išiel určite aj on tam. Nešli sme tam s tým, že sa ideme zraniť alebo si ubližiť. Tak a myslím si, že sme nepodali najhorší výkon, takže jasné. Ja som spokojný. Dobre, vráťme sa k tomu fightu a k tej teraz v posledných dňoch od tohoto piatku tej téme, ktorá sa šíri, tej kauze, či Scholzík odklepal alebo neodklepal. Keď sú zvedaví na to video, a jeho vyjadrenie už máme, tak sme... No ako k jeho vyjadreniu musím povedať len to, že už keď by som sa nehal aj ja určite, ale nebolo to klasické škrtenie v anakonde pre lajkov, lebo tam sa stlačajú tie tepny a tým pádom človek sa dostáva do spánku a vtedy mu to je dosť jedno, čiže tam keď zaspí, tak mu to je jedno. Toto bolo skôr škrtenie na hrtan. A preto si myslím, že reagoval skratovo. Nie, že by to možno úmyselne urobil, ale skratovo jednal tak, že proste musel odklepať, lebo mu tlačil ten hrtan. Takže to je môj osobný názor. A keď už chrčal a bolo to počuť do poslednej rady, tak a potom ma už poklepal, tak som to aj povolil. A potom tam bol ten zvrat. Čiže ty si to povolil a... Áno, povolil som to, lebo som myslel, že už tí rozhodci proste zareagujú. Hrdosť a ego je jedna vec a zdravie je druhá vec a hlavne neprišli sme tam s tým, že si chceme ublížiť, ale s tým, že tí ľudia dostanú to, za čo si zaplatili a trošku viditeľným je ten šport na inej úrovni. Nie len tak, jak si ľudia myslia, že proste vojdeme do klietky a vyšľaháme zo seba všetko, čo sa dá. Chceli sme tam ukázať tú úroveň toho športu. Myslím si, že sa nám to aj podarilo. Podali sme protest a uvidíme, jak to dopadne. Kamerové záznamy majú, tak uvidíme. Vlastne ten fight, pokiaľ rozhodnú, tak môže skončiť buď bez výsledku, alebo teda aj na tvoju stranu? Neviem, ešte sa nevyjadrili, ale no dúfam, že rozhodnú. Keď tak budeme musieť dať odvetu, keď sa tam dokopí a ukážeme, že to bolo vážne škrtenie. Čiže si odhodlaný ísť do odvety? Ja s tým nemám problém, ja sa nebojím zápasov a myslím si, že sme obidva tvrdí borci. Naložili sme si poriadne, to si prizná určite aj Scholz, že sme si dali dobre do držky. A myslím si, že to, čo sme mali splniť, sme splnili a ľudia boli spokojní, teda aspoň dúfam. A čo sa týka tej úrovni, bola fakt na vysokej nohe, jak sa hovorí, takže ja som spokojný. Super. Dobre, a máš ešte niekoho, komu by si chcel poďakovať, nie? Áno, rád by som sa poďakoval všetkým, čo ma tam došli podporiť, aj túto fitku, že som tu mohol trénovať a pripravovať sa na zápas intenzívne. A samozrejme aj tých všetkých, čo doma pozerali Fanda TV a sledovali to live. OK, dobre, tak ďakujeme a dúfam, že sa skoro vidíme znovu.